Tak toto vyzerá, keď sa robí parkovné. 50 korun českých. Tak snažia sa. Snídanie znovu máme za sebou, ideme teraz do Koule.cz urobiť rozhovor o novom singli Can You Feel It o kooperácii s Ivanou Bagovou. No a v podstate sa na to tešíme, takže sme v Prahe po rokoch opäť pre českého diváka, českého poslucháča a nejakého českého čitateľa. Prinášame nové informácie zo života skupiny Maduár spolu aj s Ivanou Bagovou.